Domáci v bielom nastúpili proti priebežnému lídrovi súťaže bez viacerých hráčov základnej zostavy. Napriek tomu bol smerom dopredu aktívnejší Močenok. V 9. minúte po prihrávke Beloviča si za obranu Volkoviec zbehol Virák, no Školníka v bráne hostí sa mu prekonať nepodarilo. Solu Štefanka o niečo neskôr chýbala presnejšia prihrávka. V 13. minúte sa však už skôr menilo. Vencelovú prihrávku pred bránu hostí poslal do siete Garaj a Močenok viedol. Volkovce mohli vyrovnať v 26. minúte po centri Chovanca, no Marták loptu dobre netrafil. Obrana Močenku pracovala 100% a hostí do príležitosti nepúšťala. V 38. minúte sa skôr menilo opäť. Virák z priamého kopu namieril presne a Močenok viedol už 2-0. Po zmene strán boli aktívnejší hostia, Volkovciam však chýbala presnejšia prihrávka alebo zakončenie. V 60. minúte sa ale k tečovanému pokusu Studeného dostal Chovanec a hostia znížili na rozdiel gólu. Na opačnej strane mohol vedenie domácich zvýšiť Belovič, no jeho technický pokus sa za Školníka nedostal. Močenok toho už neskôr hosťom veľa nedovolil a strelec väčších vzdialeností neznamenali pre bránu Prázdnovského väčšie nebezpečenstvo. V nadstavenom čase sa mohol presadiť po Virágovom centri Naď, no namieril iba do Školníka. Futbalisti Močenku tak porazili priebežného lídra Bion Zlaté Moravce v Rábe C 2-1. Neznám, asi dosť málo ľudí verilo. Aj v typovečke dávali dvojku, aj mnohých, čo som počul. No a vlastne Vion neprehráva v tejto súťaži, vyhrával celkom suveréne. A my dneska vlastne sme uvarili z toho, čo sme mali k dispozícii. Fakt fantastické víťazstvo a chlapcom patrí obrovská vďaka za bojovnosť, nasadenie, premenenie šanci. Ešte sme niektoré vyložené nevyužili, ale ozaj dneska veľmi bojovný kolektívny výkon a chalani si to ozaj aj teraz v šatni užívajú, objímajú sa a verím, že toto nás naštartuje ďalším dobrým výsledkom, že sa nám podarí aj zvonku priniesť body k tej potrebnej záchrane. Močenok si pripísal cenné víťazstvo, i keď v základe chýbali viaceré opory. Šancu dostali iní a po prestávke sa na ihrisku predstavili aj dorastenci. Ja som veľmi vďačný chalanom, že nám prišli pomôcť. Museli sme ich oslovovať vyslovene na poslednú chvíľu, lebo vedeli sme, že máme dvoch vykartovaných, že máme zranených hráčov a do toho prišli ešte aj vnútorné problémy v mužstve. A ďalší traja hráči nám vlastne bez ospravedlnenia neprišli na zápas, čo si myslím, že nie je férové voči kolektívu. A možno aj touto cestou ich vyzývam, aby to v stredu prišli vysvetliť na hrádsko výborovú schôdzu a povedať si veci z očí do očí a nevypisovať cez sociálne siete a dať to dokopy a spraviť, ozaj spojiť všetky sily pre tú záchranu. A toto mužstvo rozhodne na to má. Ľudia vidím, že už chodia aj v hojnejšom počte, aj sú šťastní za to víťazstvo a ozaj sme radi, sme veľmi šťastní.